No, bohužiaľ, nastali cesty do Moskvy, do Budapešti, aj do Pittsburghu. Do Pittsburghu napríklad bola k téme, ktorá sa výsostne týka ministra hospodárstva. Ja som o tejto ceste nevedel. Bolo to zasahovanie do mojich kompetencií. Ale v poriadku, a napáchala tá cesta viac osoho a viac škody ako užitku. Pripomínam, že ide o 3,4 miliardy a takýto postup jednoducho v štýle Hurvinek-Válka nesmie fungovať. Musíme to robiť o mnoho zodpovednejšie. A tretí typ položiek je, ktoré tam jednoducho nepatria. Napríklad položka číslo 19, RTVS, vysielací čas na osvetu prevencie šírenia ochorenia 245 000 eur. To je absurdné, čo to tam hľadá. RTVS má predsa svoje zdroje, je riadne platená a zo zákona má povinnosť informovať obyvateľstvo. Čiže takéto niečo tam nemá byť. Dnes sme schopní kúpiť 8-eurový ivermektín alebo izoprinosín, ale ideme tu kupovať lieky, čo stojí 2000 eur jedna dávka. Že prečo? Igor Matovič prvýkrát v polovici októbra povedal, že on sa ide venovať odškodňovaniu. Oznámil to verejnosti na statuse svojom a nebolo z toho nič. A keď som videl, že z toho nič nie je, tak som ja predložil univerzálny odškodňovací zákon na vládu, dokopy trikrát. A trikrát bol zamietnutý práve Igor Matovič ho zamietol ešte ako premiér. No a teraz už od 1. apríla, keď máme nového premiéra Eduarda Hegera a máme nového ministra financií Igora Matoviča, tak mne bolo oznámené, že toto si berie na zodpovednosť a na starosť minister financií Igor Matovič. Takže ja tu už 7 týždeň čakám, kedy niečo predloží. Ale nemôže, namiesto toho, aby po 7 týždňoch niečo už naozaj predložil, dojsť, že no ale predložím, ale ešte mám podmienku takúto, že chcem tu 3,5 miliardy navýšenie rozpočtu. Kde sa takto funguje? Takýmto štýlom predsa nie je možné spravovať verejné financie. Takto sa ani súkromné financie nespravujú. Myslím si, že viacerí členové vlády by si dobre rozmysleli pri svojich rozhodnutiach, či by teda naozaj chceli takú hmotnú zodpovednosť politikov. Rozpočet predsa nie je, že miliarda sem, miliarda tam, takto sa fungovať nedá. Ale nejde to predsa štýlom, že v pondelok večer dostanem papier, tu máš zoznam, schvál ho. Preto ma aj nepríjemne prekvapila včerajšia tlačová beseda Igora Matoviča, ktorá bola úplne zbytočná a bohužiaľ odznelo tam viacero nepravdivých tvrdení, na ktoré musím reagovať, neostáva mi nič iné. Nereagujem na urážky a osobné urážky a invektívy, ale na nepravdivé tvrdenia reagovať musím. Netreba sa plašiť hneď pri prvom nepodarku. A toto nie je prvý nepodarok, to sa tu lečí označia. Netreba sa plašiť ani pri 501. nepodarku. Zase nebuďte pesimista, pán Korda. Vy ste dobre informovaní optimista. Koľko tých nepodarkov bude musieť byť, aby sme sa mohli začať plašiť? To je tak krásna hypotetická otázka, že v podstate nebude lepšej na uzavretie tejto tlačovej besedy. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Zodpovedali sme všetky otázky. Ďakujeme pekne za pozornosť. Prajeme ešte pekný večer. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte, aby som si pomohol citátmi klasika, ktoré zazneli približne teda pred hodinou, a aby som v podstate priamo reagoval na niektoré tvrdenia, ktoré teda na tlačovej konferencii SAS zazneli. A postupne začínam mať pocit, že SAS sa premenuje zo strany odborníkov na stranu rozbíjačov vlády. Toto nie sú fazulky, aby sme sa tu hrali so štátnym rozpočtom ako malé deti. Dokopy 1,6 miliardy eur SAS navrhuje, aby sme doslova ukradli ľuďom. Aby sme podviedli ľudí, lebo inak sa to už nazvať nedá. Skúsme, keď už nemáme Boha pri sebe, tak skúsme sa aspoň pozrieť do zrkadla pri týchto veciach. Ako môžeme popierať vlastne svoje záväzky, ktoré sme prijali zákonmi, ktoré sme prijali uzneseniami? Kde sme sa išli chváliť na tlačovky, aký sme teda my dobrí, ako myslíme na ľudí. A potom, keď ide isté k istému, tak povieme, že nie, my to tým ľuďom nedáme. Čiže budeme odvolávať to, čo sme predtým slúbili, potom zase odvolávať to, čo sme predtým odvolali. A toto bude presne tak, ako potom klasik povedal, že to bude ten štýl ako Hurvinek-Válka. My sa rútime do prúseru, lebo sme hlúpi.
Mrzí ma toto mimoriadne nezodpovedné správanie sa. Naozaj považujem to za bohapustý populizmus a nezodpovedný populizmus zo strany nášho akože koaličného partnera. Takto sa fungovať nedá. Nedá sa fungovať v štýle Hurvinek-Válka. Aby som chcel byť zlomyselný, povedal by som, že práve kolega mi prípadal na tej tlačovej konferencii ako Hurvinek a myslel si, že vedie válku. Presne tak, ja doslova podpisujem ten výrok. Takto sa fungovať nedá, ako náš koaličný akože partner funguje. Nemôže predsa spochybňovať niekto, kto iba preto, že má byt vedľa ministerstva financií, si myslí, že má viacej rozumu, jak všetci ľudia na ministerstve financií, jak tie stovky ľudí, ktorí tu na tejto téme pracujú. Sú ľudia, ktorí to študovali, ktorí sa v tom vyznajú, ktorí tu robia desiatky rokov a zrazu niekto si povie, že však počul niekedy Ivermectin slovo a bude ľudí klamať, teda, že vlastne lepšie bolo kúpiť Ivermectin ako nejaký Regeneron. Ukážte mi človeka, ktorého zachránil Ivermectin a ukážte mi Trumpa, ktorého zachránil Regeneron. Áno, ministerstvo zdravotníctva sa rozhodlo nakúpiť ten najlepší liek, ktorý dali americkému prezidentovi. A že stojí 2000 eur na to, aby zachránil život človeku s covidom? No áno, stojí 2000 eur. A naozaj ma nebaví ďalej počúvať od nášho koaličného akože partnera debaty o tom, že či je hodný vlastne život 2000 eur. To sme naozaj takto hlboko klesli? Toto nie je zodpovedné, nie je to ľudské, je to cynické, je to vypočítavé, je to asociálne. To je tak bohapunsté narábanie so lžami a z manipulácia s ľuďmi. Tak bohapusté zneužívanie nevedomosti ľudí, lebo jasné, že tá problematika je zložitá, že mi to je až ľúto. Ak toto si má hovoriť, že to je strana odborníkov, tak to je strana diletantov, lebo toto tvrdiť ľuďom a zároveň veľmi dobre vedieť, že vo februári tie peniaze boli už minuté, je nič iné, len vedomé, bohapusté klamstvo. To je taký dôkaz, by som povedal, takej nedbanlivosti pri práci, alebo ja neviem, či to je roztržitosť, nedbanlivosť, alebo už je aj úmysel. Teraz sa zrazu náš akože koaličný partner tvári, že pomaly prvýkrát počuje od minulého týždňa o deficite 9,9% HDP. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Viackrát ste tu spomínali, že SaS a Richard Sulík, že sú akože koaličný partner, ale na papieri Richard Sulík prakticky povedal, že vy nemáte na ministerstve financií čo robiť. Ako môžete ďalej takto fungovať v koalícii? Myslíte si, že naozaj dokážete vydržať až do konca volebného obdobia? Ja som to povedal a netajím sa tým. Ja si osobne myslím, že SaS má, a hlavne teda jej predseda má v sebe nejako hlboko vnútri zakódované niekde tá genetická zmena rozbiť každú vládu, ktorá je súčasťou. Podarilo sa mu rozbiť Radičovú vládu, podarilo sa mu rozbiť Matovičovú vládu a teraz urobí všetko, preto bude si hľadať akékoľvek iné zámienky, aby rozbil aj Hegerovú vládu. Si myslím, že on to má jednoducho v sebe. To nevydrží viac ako rok. Na neho to dojde a potom už je to silnejšie ako je on. Bohužiaľ, na to mrzí. Čiže myslíte si, že budú predčasné voľby? Myslím si, že bohužiaľ spomenutý pán bude robiť všetko preto, aby rozbil aj Hegerovú vládu a bude robiť všetko preto, aby som mu v tom zabránil. 15 mesiacov hovorím ľuďom, noste rúška, zoberiem vám slobodu, musíte sa špárať v nose, ale budú sa vám špárať v nose.